odžívajú naozaj tie posledné zápasy v základnej skupine plným priehrštím. A znovu tak ako v zápase s Francúzskom, veľmi rýchly český gól, čo samozrejme českému týmu pomôže proti slabšiemu, alebo papierovo slabšiemu týmu. V 31. sekunde zápasu aj trošku šťastný odraz Hika usmernil za bezmocného brankára Kikerta, ktorý nastúpil v rakúskej bránke. Čo si so zdravotným stavom tohto mladého útočníka chytil Ješak v zostave a teraz mám taký pocit, že jemne tečoval a skóruje. Čas 2:27, Čechom vychádza všetko, čoho sa dotknú. Chytil 2:0. Naozaj nepríjemná situácia pre rakúsku striedačku. Veľmi rýchlo v zápase prehrávajú 2:0 a po tomto gole chytila Krejčík, vošiel do pásma, vystrelila vo vzduchu, chytil, tečoval puk, na ktorý nezareagoval rakúsky brankár Kikert. Vrátil jednak Sklenička a jednak mu pomáhal Plekanec, ktorý zastúpil chýbajúceho Krejčíka. Komarek, veľmi dôležitý muž v zápase proti Bielorusku, skóruje aj proti Čechom. Čas 17:45. Komarek znižuje na rozdiel jedného gólu. Prvýkrát sa Rakúšania dostali na dlhšie do útočného pásma. Kombinovali tam naozaj dlhší časový úsek. Dostali sa do tejto príležitosti aj zakončeniu. Komárek sám, nikým neatakovaný, niekde medzi vyrážačku a telo brankára Francouza, dostáva svoj tým do kontaktu so superom. Znižuje na 2:1. Kubalík dáva gól! Jeden z najaktívnejších strelcov zápasu s Francúzskom, keď sa hlavne v presilovkách asi 5-krát pokúsil o strelu z prvej, 5-krát mu ten strela nesadla. Aj dnes už pár takých nevydarených pokusov, ale teraz to z prvej trafil a Kubalík zvyšuje na 3:1. Ale myslím, že ani tento zákrok, teda táto strela nebola vydarená a práve to bola smola pre Kikerta. Kubalík, Šulák, Hika, prihrávka od Faxu. 4:1. Na konci 50. minúty. Výborná kombinácia českého týmu spoza bránky a veľmi pohotový Hika, ktorý striela svoj druhý gól v tomto zápase. Česi teda veľmi rýchlo využili presilovú hru. Jediný, ktorý sa tam nevrátil. Rafo. Stále tam Plekanec musel zastúpiť za Moravčíka, ktorý ani na druhý pokus neprišiel. No a Rakúšania opäť skórujú. Predsa len ešte kontaktný gól. Rafl dáva svoj štvrtý gól na týchto majstrovstvách sveta a 2 minúty a 42 sekúnd pred koncom je to len o gól.